Spojenie tradície a inovácií, celoročná tvrdá práca a oddanosť sú základmi našej poľnohospodárskej spoločnosti. Už 8 rokov budujeme farmu, ktorá rešpektuje prírodu, podporuje biodiverzitu a prináša špičkové služby a vlastnú produkciu. Naša činnosť je zameraná na dve hlavné odvetvia, agroslužby a rastlinnú výrobu, pričom v oboch oblastiach sa riadíme rovnakým cieľom poskytovať kvalitu, spoľahlivosť a trvalú udržateľnosť. Jadrom našej činnosti sú agroslužby, kde ponúkame komplexné riešenia od žatvy hustosiatých obilnín, sóje, hrachu, ciroku, slnečnice, kukurice, cez spracovanie pôdy až po sejbu, hnojenie a ochranu rastlín. Ročne pokrývame okolo 4000 hektárov žatvy a 1500 hektárov ďalších služieb. Naše pôsobenie zahŕňa široké územie od Bratislavy po Komárno, východné Slovensko. V Českej republike dlhodobo spolupracujeme s farmármi od Brna cez Hanú, Svitavy až po Pardubický kraj. Okrem toho sme otvorení v spolupráci v ďalších regiónoch Slovenska, Česka či Maďarska. Pre žatvu využívame špičkové kombajny značky Claas, vybavené technológiami pre precízne poľnohospodárstvo, ako mapovanie výnosov, meranie vlhkosti, GPS či CMOS Automatic, ktoré sú zárukou efektivity a kvality. Lexion 8900, vlajková loď našej flotily, pásový kombajn s výkonom 790 koní, zásobníkom zrna o objeme 15 000 litrov s flexibilným adaptérom Convioflex 1380 na zber sóje, hrachu či obilia. Tento stroj patrí medzi najvýkonnejšie na trhu. Lexion 770, pásový kombajn s výkonom 585 koní v agregácii s adaptérom Vario 1230 na zber obilia či ciroku. Lexion 760, kolesový kombajn s flexibilným adaptérom Convioflex 930, ideálny pre zber sóje, hrachu či obilia aj na menších parcelách. Pre žatvu špecifických plodín, ako je slnečnica a kukurica, využívame adaptéry. Geringhoff Sunlight Horizon, novinka v našom portfóliu na zber slnečnice, nezávislý od riadkov s funkciou spodného drtenia o zábere 9 metrov. Kukuričné adaptéry Oroš Cornado, dostupné v 6 a 8 riadkovom prevedení so spodným drtením pre maximálnu efektivitu. Každý detail našej práce je nastavený tak, aby sme klientom priniesli špičkové výsledky, či už ide o zber, spracovanie, sejbu alebo iné služby. Na vlastnej pôde o rozlohe 125 hektárov pestujeme sladovnícky jačmeň, sóju, pšenicu, kukuricu na zrno a na 3 hektároch zeleninu, avšak gro produkcie predstavuje v našom hospodárstve sója, ktorej vidíme najistejšiu budúcnosť. Naše postupy sú založené na regeneratívnom poľnohospodárstve, zanechávame orbu, zvyšujeme obsah humusu v pôde a podporujeme biodiverzitu. Naše polia sú každý rok zazeleňované, zavádzame precízne poľnohospodárstvo a pravidelne analyzujeme pôdu, aby sme zabezpečili jej zdravie pre ďalšie generácie. Popri agroslužbách a rastlinnej výrobe sa venujeme aj drobnochovu hydiny, kačíc a zajacov, ktoré držíme vo welfare chove s otvoreným prístupom na pasienok. V oblasti zeleninárstva pestujeme lahôdkový hrášok, cukrovú kukuricu a zemiaky, ktoré sú určené hlavne pre širokú verejnosť, predovšetkým v regióne našej farmy. Našou ambíciou je zvýšiť povedomie o význame domácej zeleniny, ktorá je pestovaná v lokálnych podmienkách a s dôrazom na moderné technológie.
Veríme, že práve takéto potraviny patria na stoly ako symbol zdravej výživy. Naša vízia je jasná. Chceme rozvíjať rodinnú farmu s moderným mechanizačným strediskom a technologicky pokročilým parkom rastlinnej výroby. Neustále pracujeme na modernizácii a rozširovaní obhospodarovaných plôch, aby sme zabezpečili trvalú udržateľnosť a zároveň prinášali klientom tie najlepšie výsledky. Sme presvedčení, že spojenie tradície, inovácie a rešpektu k prírode je kľúčom k úspešnému poľnohospodárstvu. Veríme, že sa staneme súčasťou vašej cesty k lepšej úrode a udržateľnejšej budúcnosti.